ide rozprávať o našom novom projekte. Keď sme boli na základných školách, robili sme workshopy, škoda, že nejde hlas, ale no, zvuk nejde. Z toho sú nejaké zábery, lebo boli tu obavy, že či budú drony tu lietať a tak ďalej, takže radšej ani študenti neprišli, lebo my sme chceli tu predstaviť roj dronov, ale videl som, že maličký je priestor, ale predsa, no, dúfam, že vedenie tu není, tak uvidíme, čo bude z toho. Tu, čo je vidno, škoda, že nepočuť, tam už lietajú drony v roji, takže vo formácii. A najprv sme boli na tých workshopoch, najprv sme ukázali deťom, že čo sú to drony, ako využívať a tak ďalej, na čo sú dobré drony. Tam vidíte, že len deti ešte pozerajú na to, takže ešte nerobili s dronmi. A ďalšie video, tam vidíte, no možno, že aj tu bude, no nechcem nikoho strašiť, či drony tu budú lietať nad vašimi hlavami, ale dúfam, že nebude žiadny problém. Takže, a potom sme už robili, a dokonca ešte zabudol som myšku, takže strašne nešikovný som, keď nemám. Takže potom sme už boli na 6 základných školách. Tam 10-15 minút som vysvetlil, že ako treba. Dopredu som napísal kolegom, aby deti stiahli na svoje mobilné telefóny ten program. To hneď ukážem, že ktorý program. A potom som vysvetlil deťom, tieto deti, nepoznám ich, predtým neprogramovali vôbec, ani s mikrobitmi, ani nič, vôbec neprogramovali. Jaj, dobre, že nepočuť. Dobre, nejdem už preč. Len mám to vo zvyku. Tu som vysvetlil, takže pár minút som vysvetlil a potom už deti robili sami. Tu už vidíte, každý má svoj vlastný, no aj dron, ale vlastný mobilný telefón a pomocou mobilného telefónu potom už to išlo veľmi hladko. Dostali vždy nejaké úlohy, to aj ukážem nejaké úlohy tu z toho, že čo im bolo treba. Mal som tam pomocníkov mojich študentov a potom už, keď splnili tú misiu alebo tú úlohu, tak mohli ísť na ďalší príklad alebo na ďalšiu úlohu. Takže malo to obrovský úspech. A dobre, nebudem ďalej, lebo to je strašne na to pozerať bez zvuku. Takže o čo sa jedná, aké dróny, čo používame, prečo to je tak. Takže som z gymnázia z Filakova a my používame tzv. Tello Edu drón. Pozor na to, lebo existuje aj dron len Tello. Keď dobre viem, tak nedá sa programovať. No. Keď dobre viem, tak programovanie tam nefunguje. Takže takýto maličký dron, technické parametre, alebo no, že čo všetko vie, má kameru, tam vidíte tie technické parametre kamery, že čo všetko ovláda, čo všetko vie. Jedine, čo by som tam pripomenul, že 13 minút letu, takže jedna batéria, to asi nefunguje nikdy. Môžete počítať s tým, že takých 10 minút to bude fungovať a potom musíte vymeniť batériu, čiže akumulátor. Takže naozaj je to maličký dron, vidíte, že takých 10x10 cm x 4 cm, žiadne veľké rozmery, ľahký, veľmi ľahký, 80 gramov váži, má tu chrániče, ja som tu napísal párkrát, ale ja viem, že sú obavy z toho, ale má tu chrániče, takže už narazili do decka alebo do steny a nič sa nestalo, takže aj možno, že aj tu bude nejaký úraz, ale nič sa nestalo, takže podľa mňa nemusíte mať obavy z toho. Čo všetko ovláda, takže samozrejme nejaké letové režimy musíme predtým vedieť, že čo tam vidíte, nebudem teraz čítať,
táto stránka už existuje v reáli, takže tam môžete potom prečítať, čo všetko treba. Bezpečné lietanie, toto neviem, prečo nefunguje obrázok. Ideme ďalej, a lebo teraz offline pre mňa tam nie som online. A ďalší dron sa volá RoboMaster Tello Talent. To je novší dron, v podstate to je ten istý dron. No, má inú farbu, to je pravda. Ale okrem toho, a hneď ukážem, že čo má, len aj zapnem popri tom. Takže vidíte, že má nejaký rozširujúci modul, alebo niečo také LED. Ja ešte nejde. LED maticu tam má 8x8. Tam už to aj bliká, svieti a tak ďalej, takže rôzne veci viete s ním robiť. Technické parametre sú podobné, takže o tom nebudem. Ja aj nehovoril som vtedy, že 100 metrov je maximálna letová vzdialenosť, 30, skoro 30 km za hodinu vie rýchlosťou a tak ďalej, tam sú nejaké tie parametre. Tu je to všetko, že čo to môže spraviť a tak ďalej. Čo je dobrá správa, lebo ja som najprv kúpil 6 takýchto drónov, tieto Tello Edo, a čo je dobrá správa, že tieto dróny sa dajú premeniť na takéto dróny. Farbu nie, možno, že keď nastriekate nejakou farbou, ale na farbe asi nezáleží. Takže môžete, dá sa kúpiť, není to vlastná záležitosť, ale dá sa kúpiť taký rozširujúci modul. No predtým, ako vždy, keď sme aj išli aj na tie základné školy, aj programujeme s deckami, tak najprv sme vyskúšali jednoduchú aplikáciu. Aplikáciu treba Tello vyskúšať a preto je to dobré vyskúšať. Jednak ručne budú ovládať tento dron. Ja to ani teraz nechcem spraviť. Ja len preto, aby videli, že čo všetko vie ten dron, že aké sú triky. Je to akrobatický dron, 8 rôznych premetov vie dookola. Tu vidíte aj niečo, sú napísané, že čo všetko vie. Naozaj vzlietne z ruky, pristane, potom môžem takto hodiť do vzduchu a už lietá a tak ďalej. Takže sú také akrobatické veci. Takže dobre je to predtým vyskúšať, že čo všetko vie. Potom už príde v podstate to programovanie. A programovanie, na to je také blokové programové prostredie. To sa volá aplikácia Tello Edu. Zadarmo samozrejme vie stiahnuť žiak. Preto je to dobré, lebo môže to mať... Ja som to robil, keď bol COVID a online veci sme robili. No a teraz spravte programovanie dronov online. Tak som to vymyslel, že naozaj to robili a takýmto spôsobom to robili, že... Mal každý, ja som ukazoval, že čo treba cez Teams, a tam sú rôzne tréningové trate. Každý mal v ruke jeden mobilný telefón alebo tablet, a sú tu tzv. Tréningové trate a naozaj tu môže programovať, hneď aj ukážem, že akým spôsobom a ako napíše ten program, tak môže si to aj vyskúšať, takže či to funguje, či to nefunguje a ešte raz a tak ďalej. Takže je to výborná vec podľa mňa na toto, lebo aj offline v úvodzovkách vie to vyskúšať, nemusí mať dron. Nie v ruke, ale vôbec nemusí mať ešte dron. Takže to je tá aplikácia Tello Edu. Ďalšia aplikácia je takzvaný, to je DroneBlocks, výborná aplikácia. A ešte je výhoda, tu aj asi viem ukázať, áno, tu je, veľká výhoda, že aj offline funguje, takže tu už je naozaj nejaký program. A keby som to teraz spustil, tak asi to spraví, uvidíme.
Takže funguje to aj takým spôsobom, ale samozrejme je to tiež na Android. A tu už môžu robiť od jednoduchých príkladov až také zložitejšie. Napríklad na začiatku určite sme robili, dal som im úlohu, že aby dron nakreslil písmeno T-čko napríklad. Tak samozrejme, keď začali programovať, to vie každý, že dopredu, že forward, potom môže spraviť takýmto spôsobom, že doľava, potom môže doprava a tak ďalej. Potom môže na to prísť, že treba otočiť dron o 90 stupňov doľava, doprava, potom o 180 stupňov. Pre maličkých je to ešte problém, že čo sú to stupne a tak ďalej. Takže, a potom prídeme postupne na to, potom mali úlohu, že napísať do vzduchu háčko, napríklad písmeno H. Tam už boli zložitejšie veci. A postupne sme prišli na to, že štvorec by sme mali... Najprv každý spraví štvorec, už takto ovláda, najprv každý spraví štvorec pekne ako treba, ale informatici už vedia, že to je cyklus, takže netreba len sekvenciu. A potom som im vysvetlil, že kde sú cykly a už potom to išlo rýchlejšie. Úžasom zistili, že niečo také existuje, že existuje aj cyklus. Takže to je s DroneBlocksom. Ja som nerobil konkrétne, ale existuje, keď má niekto v obľúbe Scratch, takže treba nejaké súbory stiahnuť, nainštalovať a potom už tam na palete, tam už je aj telo. Takže aj v Scratchi sa dá naprogramovať tieto dróny. Takže nemusí, keď niekto ovláda Scratch, tak môže s týmto. No, ja ešte nie tento. Som zabudol. No a potom, samozrejme, ako sme toto programovali, tak potom sme prišli postupne na to, že dobre by bolo, my programujeme v Pythone so žiakmi, a potom sme prišli postupne na to, že dobre by bolo programovať aj v Pythone tieto dróny. Tu som aj vymenoval, tam vidíte, že v čom sa dá to naprogramovať, takže tam sú tie aplikácie. A no najprv nám to nešlo, ale potom postupne sme na to prišli, že ako treba, prečítali sme nejaké návody a tak ďalej. Takže aj tieto dróny, tie Telluedu, aj tieto Robomaster dróny sa dajú naprogramovať v Pythone, nejaké súbry treba na to a tak ďalej. Čo musí každý vedieť, že keď naprogramujem drón, tak medzi drónom a tabletom existuje priame Wi-Fi spojenie a nič nepotrebujete k tomu, program. Alebo, no nevadí, správy, bude lietať medzi vás asi, no, uvidíme. Musíte nakontaktovať, takže cez Wi-Fi, keď ja zapnem ten drón, asi... Idem naspäť. Zapol som drón a keďže mám zapnutý drón, tak hneď medzi Wi-Fi spojeniami sa mi objaví, dúfam, za takú pol hodinku sa mi objaví. A ten druhý dron je už tam. Ten druhý, ten ďalší, už je tam. Nejaké kódy tam majú. No, majú kódy. Není tam. Už ostatné Wi-Fi siete už vidím. Už vidím ostatné. No, už som tu. Dobre. Už je to. Takže je tu program a tu už vidíte zeleným, že už existuje spojenie medzi drónom a tabletom. A teraz, keď všetko pôjde dobre, tak ja to som nehovoril, že to, čo robí, no teraz to bude zlé. Teraz. Až tak som nemyslel. To preto, lebo som dal 300 cm. Podľa mňa to je 300 centimetrov. Menej ako 300 centimetrov. No.
Ja aj od podlahy som chcel, hej, hej, a dal som to tam. Ešte raz skúsim, a keď nie, tak ďalší. Naozaj som to dal od podlahy. Od podlahy, že 300 cm. Uvidíme. Teraz to bolo vzlietnutie. Teraz by mali ísť 3 metre hore. A teraz je cyklus. A samozrejme, podľa toho cyklu ide dopredu. To už vidíte, že doľava išiel. Potom ide 90 cm, či neviem koľko teraz. Áno, či 100 cm. A zase doľava. A pekne opíše ten štvorec. No a potom pristane. A mohol by som aj na ruku, no. Takže, no to bolo vypočítané, hej, to takým spôsobom. Takže, no a ďalší level, alebo ako by som povedal, to som nedoniesol teraz. Máme tu kopu dronov. Ďalší level je to, že už lietajú v roji tieto dróny. Na to budete potrebovať Wi-Fi. A tam už, to už ukážem hneď, asi mám tu príklady, že keď tu je spomínané napríklad Tony. Na to už potrebujete Wi-Fi pripojenie a každý drón dostane jednu IP adresu, dostane a potom pomocou toho už treba spustiť. Dáte im príkazy, teraz to neviem, čo robí teraz desina. Uvidíme ešte, mám čas, dobre. Takže tu posielate, take-off je vzlietnutie a hore ide nejaké premety, spravy a tak ďalej. Takže takým spôsobom to funguje v Pythone. To je jeden, akože pre jeden drón. A keby sme chceli, tu sú už úlohy, ale najprv ukážem úlohy. No postupne, ako sme robili s drónmi, tak postupne sme prišli na to, že dobre by bolo, no tak tu je návod, že ako treba. Postupne sme prišli na to, že dobre by bolo nejaké príklady aj napísať, takže niektoré príklady sme napísali. Potom tu sú nejaké riešenia, to je simulácia ešte. Simulácia, ale potom som vytvoril takú zbierku úloh, by som nazval. Tu je zbierka úloh, tam som napísal, že aké veci by mohli robiť dróny. A zatiaľ to vyzerá tak, že pre učiteľov by to malo vyzerať takýmto spôsobom, že je zbierka úloh. Nemám myšku, no. A není veľa úloh ešte. Tie na začiatku sme, naozaj to vidíte, že veľmi jednoduché úlohy. Je to vyriešené v Scratchi, je to v týchto blokových programovacích prostrediach a je to aj v Pythone. A dokonca dal som tam aj video, že ako by to malo vyzerať. No takým spôsobom je. Prvých 10 príkladov to sú prevzaté tzv. Príklady. A ostatné príklady sú už naše, tam už vidíte, že len naše videá budú. No, hneď ešte. No, a tu už vidno, že aj v Pythone sme to riešili. Napríklad aj tu je. Takže je aj blokové riešenie, samozrejme v blokovom prostredí aj je tu. A samozrejme je tu aj potom video natočené. Napríklad ako, lebo v roji ste nevideli, ako fungujú v roji. Škoda, že nepôjde hlas, ale nie. Ešte pol hodinka, dobre. Plusové sú so zvukom, takže tam to je vidno, že áno, teraz sme už, Wi-Fi spojenie existuje. Ja som neukazoval, že tie IP adresy, 4 IP adresy dostanú ten počítač, ten notebook. A už robia. Nemusia robiť dokonca dróny, nemusia robiť, že naraz všetko, nie, že naraz, paralelne tie isté veci. To sú už, vidíte, že jeden vzlietne, druhý pristane a tak ďalej, takže sú už rôzne príklady na to, aby mohli ísť
Ešte asi tento skúsim. No ja aj, a ešte vyskúšame ten ďalší dron. Dúfam, že ešte je zapnutý. Ešte svieti? Svieti? Dobre, tam... Dobre, tak ešte skúsim to veľmi rýchlo. No, dobre. A teraz zase ten ďalší dron mám na Wi-Fi. Výška 100 cm. Potom spadne, nevadí. Potom spadne. Nič sa nestalo ani... Aj na strop sme narazili, no. To, ale vedenie tu nebolo. Takže dúfam, že to prežijeme. Dron prežil, ale aspoň som demonstroval, že nič sa nestalo. No, že nerozbili sme celú aulu. No, takže tu už samozrejme rôzne veci, tu, ako sme hovorili, že svetelné show, alebo neviem, čo všetko je možné potom už spraviť z toho. Connect. Áno, to chcem. Musím nakonektovať samozrejme cez Wi-Fi a potom už malo by to ísť. Keď nepôjde, nepôjde. Ešte jeden pokus. Keď nie, tak... Môžete stopnúť, samozrejme, ja som pustil medzi tým. Spojenie je stratené, takže ešte raz musím, lebo teraz už som vypol a ešte raz som zapol. Už kódy poznám, ale dal som tam vidíte, že aj napísal som, že ktorý dron aké číslo má. Tak som chcel. No. Ešte nemám spojenie, tu vidno, že je červené, takže neexistuje spojenie. Ak bude zelené, tak už je to v poriadku, ale nebude. Zrejme v tomto pol roku. Sem tam zvyknú byť problémy s týmto spojením, ale v podstate už cez Python to dobre ide. Teraz to neukazujem cez Python. No, teraz je a dúfam, že... No, teraz. Takže už nejaké svetelné tie signály, svetlá treba. Teraz nechcel som už nad vašimi hlavami, ale niečo tam vypisuje, PyCon vypisuje, neviem, či niečo, hello a tak ďalej, niečo také. Môžeš prísť. A teraz sme pripravili nový projekt, takzvané prelietavé dróny. A teraz vám kolega, náš riaditeľ ukáže, že čo všetko je to. Dobrý deň, volám sa Juraj Péter a som riaditeľ gymnázia vo Filiakove. Na margo nehôd musím povedať, že najväčšia nehoda s dronom u nás v procese učenia bola, keď prvýkrát programovali decka v Pythone a dron očesal kolegovi jeho popínavú rastlinu. Takže vieme, že sa môže premeniť aj na kosačku. Ďalšia újma bola tá, že chalan, ktorý to programoval, tak 5 minút nedokázal ozvať, takže približne asi toto je celá škoda, ktorá sa udiala tým. A teraz som videl druhý väčší crash, ktorý teda nastal za tých okolností. Samozrejme. Čo sa týka toho, čo my chceme teraz odprezentovať, je to, že nechceme hovoriť len o tom, ako sa dá a čo možno s tými dronmi urobiť, ale chceme to aj ponúknuť. A tak sme oslovili vedenie Banskobystrického samosprávneho kraja, či by vstúpilo do spoločného projektu s gymnáziom. Vedenie BBSK je veľmi naklonené takýmto aktivitám, okamžite zareagovali a poskytli prostriedky na to, aby sme takýto projekt mohli spustiť. Projekt dostal názov Prelietavé drony a to znamená, že my budeme ponúkať
školám v pôsobnosti Banskobystrického samosprávneho kraja, základným aj stredným, sadu dronov, programovateľných dronov. Je na to vypracovaný výpožičný poriadok. V podstate na jeden mesiac školy zadarmo dostanú tieto drony. Musia počas toho obdobia programovať s deťmi. A aby to bolo čo najjednoduchšie, stačí, ak urobia nejaký videozáznam, nejaký opis toho, ako sa im postupovalo v tomto. A keď uplynie tento čas, tak dron pošlú na inú adresu, ktorú im poskytneme. Preto sú to teda prelietavé drony. Aby, už ma zlikviduje kolega, tu na, aby to programovanie bolo jednoduché, tak kolega vytvoril na to aj samostatnú web stránku, na základe ktorej step by step sa učiteľ naučí ten dron programovať, ako s ním pracovať, čiže nemá s tým nejaký ďalší problém a nemá problém ani s tým, aké úlohy by teda mal zvládať, pretože zbierku úloh vám už kolega aj predstavil, čiže je tam momentálne 30 úloh, s ktorými teda môžu už narábať v tom základe tie deti. Takže toto je vlastne druhý takýto projekt. Náš prvý projekt bol od 2019, to bol túlavý mikrobit, ktorý teda tiež podobným spôsobom sme poskytli a ponúkame takto Banskobystrickému samosprávnemu kraju, aby sa s programovaním stretlo čo najviac žiakov. Takže toto je teraz premiéra a tohto projektu dúfam, že bude mať úspech a možno, že osloví aj niekoho iného na Slovensku. Ďakujeme pekne za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne. Máme tu aj nejaké otázky. Prvá je k tej vašej zbierke, že kde ju môžeme získať? Na našej web stránke gimfilakovo.sk/dron. Zatiaľ je tam. Ďakujeme. Potom druhá otázka, s akými starými žiakmi a ako dlho ste sa s nimi venovali týmto dronom a k akým najťažším úlohám ste sa dostali? No zatiaľ sme, tieto workshopy sme robili na základných školách, tam boli siedmáci, osmáci, deviatáci, ale nikdy v živote neprogramovali a tam ste videli, že už po 10 minútach to už vedeli, že ako treba spraviť. Samozrejme, postupne sme prišli na to, že čo je to cyklus, ako som hovoril. A s našimi deckami som robil so štvrtákmi, teraz už prváci už ovládajú veľmi perfektne, lepšie ako ja, s Rojom, takže už Pythone programujú. A čo bolo ešte otázka? Najťažšie úlohy. Ja ešte sme nerobili so senzormi, tam neviem, či bolo vidno, tam už lietali aj medzi týmito, aké sú to kruhy už? Hula-hop kruhmi. Tam, no to boli tie najťažšie úlohy, že tam už museli, ako ja tu som nespravil dobre, že koľko metrov dopredu, doľava a tak ďalej. Takže zatiaľ len... Aj tanec na hudbu. No tak tanec na hudbu, ale no hej, to v budúcnosti. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Máme tam ešte nejaké ďalšie otázky, ale už bohužiaľ musíme končiť. Mikrobit je programovateľný mini počítač, ktorý ti dovolí prepojiť informatiku s kreativitou. Dá sa programovať veľmi jednoducho a ovládať tak, aby robil presne to, čo chceš.
O pár minút sme zvládli rozsvietiť vlastný obrázok na displeji a chvíľu sme už obrázky diaľkovo prepínali druhým mikrobitom. Mikrobit má v sebe aj super vychytávky, ako sú tlačidlá, senzor pohybu, kompas a teplomér. K mikrobitu ale môžeš pripojiť množstvo ďalších vecí. Tu programujeme, aká animácia sa nám má ukázať na LED pásiku. Ja som na ňom naprogramovala dúhu. Teraz programujeme podľa nôt kohútika jarabého. Najlepšie na mikrobite je, že si viem vytvoriť napríklad blikajúceho robota alebo gitaru, ktorú ovládam tak, že ňou zatraciem, alebo futbalovú bránku, kde mi mikrobit počíta, koľko gólov som dala, alebo kúlové svietiace topánky a tisíc ďalších vecí, ktoré ešte len vymyslím. Mikrobit je hračka, ktorú schováš do dlane a vytvoríš z nej čokoľvek. Tak čo s ňou spravíš ty? Každých 60 sekúnd si 28 000 ľudí predplatí službu Netflix. Odošle sa 197 miliónov e-mailov, stiahne sa 414 000 aplikácií a ukradne niekoľko tisíc hesiel. Na internete sa toho deje veľa. A všetko najdôležitejšie sa dozviete na Živé.sk. Živé.sk. Technológie ľudskou rečou.